Centrum voľného času v Starej Turej pripravuje počas celého roka pre staroturianske deti množstvo voľnočasových aktivít. Inak tomu nie je ani počas letných prázdnin. V tomto roku sme mali pripravené vlastne dve také základné akcie. Jedna bola trojdňová akcia Boj o prežitie, kde deti to mali, čo chodili na krúžky, taký bonus, že vlastne 2 noci spali v CVčku. Takto sa kolegovia riadno zapotili. Jednou z najzaujímavejších aktivít bol prímestský tábor pre deti vo veku 7 až 12 rokov, ktorý sa uskutočnil od 9. do 13. júla. Bol to týždeň zábavy, vzrušenia, tajomstiev a neviem čo všetkého. Decká tu vlastne trávili od pondelka svoj čas a snažili sme sa, aby do obedia vždy trávili v prírode. Takže boli napríklad na Čachtickom hrade, na Rohu, boli na rôznych prechádzkach na Dubníku, lebo každé tie akcie boli doplnené rôznymi hrami, súťažami. Decká boli rozdelené na 2 družstvá, získavali počas celého tábora body a dnes bude vlastne také vyhodnotenie. A aká bola účasť na tábore? No, mali sme prihlásených 16 detí. Tábor sa niesol v duchu indiánskej tematiky. Deti si podľa iniciálok, mien a priezvisk vymýšľali indiánske mená. Aké je tvoje indiánske meno? Sava Besna. Ja som japonská uhorka, lebo Japonsko je pekné mesto a mám rád uhorku. Drak šupinatý. Nočný šaken. Počas týždňa sa venovali rôznym pohybovým aktivitám. Súčasťou tábora bol i výlet k Čachtickému hradu, kde si nazbierali kamene na podstavce pre stromčeky šťastia, ktoré si potom vlastnoručne vyrobili a odniesli domov ako pamiatku. Tebe sa čo najviac páčilo? Keď sme išli na ten vlak, jak sme stávali stromčeky, ak sme boli na plavárni. Ako sme boli na tom Čachtickom hrade. Mne sa najviac páčilo, keď sme boli na takej jednej soche na rohu. Mne sa páčilo, keď sme stávali bunker z listov. Mne sa páčilo všetko. Vzhľadom k tomu, že čerpáme dovolenky, tak sme pripravili pre decká a nielen pre deti, ale aj pre ich rodičov, pre starých rodičov, tzv. Dni otvorených dverí. To sú vlastne už tradičné tieto dni, kde sa môžu informovať o novej činnosti v novom školskom roku. Kedy sa uskutočnia tieto dni? 30. a 31. augusta. Staroturianski poľovníci pripravili aj tento rok pre verejnosť už tradičné strelecké preteky na Koštialových vrškoch. Súťažnej streľby na asfaltové terče sa zúčastnilo 29 pretekárov. Starú Turu zastupoval Marián Kuhajda. Týchto verejných streleckých pretekov sa môžu zúčastniť strelci, nielen poľovníci, ale aj držitelia zbrojných preukazov, bez rozdielu nejakej výkonnostnej triedy. V nášho preteku sa zúčastňujú už tradičné špičkoví strelci zo širokého okolia, nakoľko tieto preteky sú veľmi známe a musím povedať, že od Šala, Bratislava, Komárno, zo Záhoria, od Malaciek, a skrátka sú tu strelci pomaly z každého kúta Slovenska niekto. Strieľa sa na 10-terčové položky, čiže jedna položka obsahuje 10 terčov, na ktoré pretekár vystrelí 2 ranami, má možnosť strieľať 2 ranami a počet týchto položiek je neobmedzený. Čiže on si môže dokupovať postupne, keď mu niečo sa nevydarí, tak si kúpi ďalšiu položku, ale len do toho množstva, dokiaľ je kapacita strelnice. Hodnotí sa 5 najlepších položiek. Z celkového toho počtu, ktoré odstrieľa, sa hodnotí najlepších 5. No a pri rovnosti potom bodov viacerých strelcov sa vykonáva rozstrel na jednu položku, ale len jedným nábojom. Na 10 terčov jedným nábojom. A keď aj tu je ešte vzhoda, takže sa zase vykoná rozstrel na KO, čiže do prvej chyby. Keďže 4 súťažiaci získali rovnaký počet bodov, prišiel na rad rozstrel, ktorý určil konečné poradie. Najlepším strelcom sa stal Rudolf Sivák z Malaciek, druhé miesto obsadil Vladimír Bor z Rachovišťa a tretiu priečku si vystrieľal Miroslav Takáč z Osenca.